Rok 1952 sa píše a my odchádzame. Nie z vlastnej vôle, ale z vôle iných. Stráca sa nám domov, kraj otcov a materí, dedov a predkov, hruď rodnej zeme. A my odchádzame. Kam? Do kútov nás zahnali, aby sme zabudli. Ale my nezabúdame. Nezaprieme svoj rod. Nezaprieme svoj krásny rodný kraj. Ten dar zeme, čo Boh nám nadelil, a nie tí, čo nás hnali. Hľa, tu ležia naši, tí, čo ani im pokoj nedali. A my sme sa dnes znova tu, aby sme úctu dali. Daj Boh pokoj zemi tejto, aby žila ako predtým, aby kvety kvitli, stromy rástli. Aby naša vďaka tým, čo tu žili, našla honor nielen v tejto chvíli. Sľubujeme si dnes všetci, naši, vaši, i tí, čo k nám prišli. Nezabúdame a nezabudneme. Dvorce žili v nás a žiť budú. Sľubujme si všetci, dvorčania. Tak nám Pán Boh pomáhaj, nie len teraz, ale i v každej ďalšej chvíli. Vážení rodáci, rodiny, príslušníci, vážení hostia, vítam vás v mene výboru Združenia Vysledené obce Dvorce na spomienkovom zhromaždení z príležitosti 21. výročia organizovaných stretnutí a 61. výročia násilného vysťahovania našej obce. Zvlášť vítam tu prítomných vekovo najstarších našich rodákov, ktorí k nám zavítali. S úctou spomíname na našich predkov, ktorí pokojne odpočívajú tu, v rodnom kraji, a tiež na tých, ktorí sa tohto stretnutia nedožili. Nech je aj dnešná svätá omša spomienkovou za našich drahých zosnulých. Dovolte mi, aby som menom organizátorov privítal dôstojného pána farára, pátra Tomáša Regeša, ktorý bude celebrovať dnešnú svätú omšu. Vítajte medzi nami. Modlíme sa. Milosrdný Otče, pri eucharistickom stole, posunúci nás pokrmom spásy, prosíme ťa, daj, aby nám sviatosť, ktorú nás živíš na pozemskej púti, zaistila účasť na večnom živote v nebeskej vlasti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sami dobre vieme, že keď stotník nemal rád tých svojich sluhov, ale na nich kričal a čo si robil, tak asi by nešli za Ježišom, aby pomohli stotníkovi, ale pretože sami videli, že mnohé veci, ktoré robí z lásky, pretože ich má rád. A tak môžem povedať, že keď niekto má rád niekoho, tak asi netreba mnohé veci prikazovať. Oni tak idú same od seba, tak vieme z našho života. A tak vlastne, myslím si, že tak navzájom si prajem, aby v nás bola láska aj, aby stade z tohto miesta sme odchádzali naplnení láskou, nie nejako zdeptaní, ale naplnení, aby mnohé veci nám nebolo treba prikazovať, aby sme žili naozaj tej láske Boha. Pretože keď máme lásku, až potom môže ísť pokora, až potom môže ísť viera. Bez toho sa to nedá v tom našom živote. Keď človek nemá lásku, potom len sa trápi v živote. A tak a týmto požehnaním a všetkým vám práve vyprosujem toto všetko. Vážení prítomní, dovolte, aby som sa v mene organizačného výboru poďakoval dôslednému pánovi, že prišiel k nám, odslúžil nám svätú omšu a dúfam, že sa stretneme aj na budúce. Ďakujem, všetko dobré. Mám slovo, patrí sa poďakovať aj tým, ktorí sa zaslúžili o toto naše dnešné stretnutie. Osobitne rád pripomeniem pána Janka Labudu, pána Laca Malaka i Vojenským lesom. Chcem poďakovať za to, že nám to porostate trošku skultúrnili tu u nás. Ešte raz prajem príjemný
deň sviatočný a dovidenia o rok. Tak ho nezaprší. Dobre. Lebo sme hladní, takže aby sme sa aj stihli nájsť, takže prajem vám dobrú chuť k obedu, k tomu všetkému. No veď, tak. Však aj v záhrade musí niečo rásť. Toho dažďa už je dosť. Tak, Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Tak zostaňte tu Božej láske. Bohu vďaka.